Takže čo ľudia, vítajte na Korál projekte. Toto je z Fakaheda server a je to kvalitný server. Takže by som vám chcel ukázať niečo, čo tu máme. Vidíte, tuto máme takú budku, tuto praviedla, nedrobné servery ešte vo výstavbe. Tu VIP výhody, tu iný. Potom sa staví creeper, tá postavička, enchant místnosť, no tu Ward Experience, to je také, no ja neviem, jestli to bude, jak se to zaseklo rajakom. No už to konečne. Vidíte, pak tu máme Warp PvP. To. Pak tady máme unespetené, spavné, máme tu shop, máme tu všeličo, kuknite, je to tu zdarma, môžete ťažiť dia, koľko sa vám zachce. Vidíte, dia, len dia pre vás. To všetko môžete vyťažiť aj kľudne za deň, aj jeden hráč. Kuknite. To je taký plugin, že keď ja dám nejako, že ja som to pomenoval HTML, ja to dám startovať. A vidíte, ono sa to dělá tak, no ono sa to robí takto. Prepačte, že československý rozprávam, ale ja už som tak zvyknutý. Tedy budeme mať dia, už sa tam dělají. Ja. Teď to stopnu. Tak je to. Takže ja by som bol rád, keby ste prišli na server. IP servera je takáto, ja to sem napíšem .192.127.132.27.373. Takže vidíte, pardon, to je náš server, IP servera. Ešte na popísku videa to napíšem a tak, toto by bolo pre mňa zatiaľ všetko. Keď budú nové informácie a také vetičky, tak ja vám natočím ďalšie video. Keď niečo máte problém a by ste chceli pomôcť s serverom, napríklad Fakaheda, na mňa sa kľudne môžete spoľahnúť. Ja vám to tam urobím od H až po Z. A nebojte, ja vás nesklamem a nezmením vám číslo nič. Môžete mi veriť. Takže ja by som sa s vami rád rozlúčil. Takže čauko.